V sobotu 28. septembra sa v areáli Holičského zámku konala prvá burza starožitností a zberateľských predmetov. Už od raných hodín prilákala množstvo nadšencov a zberateľov, ktorí sa mohli ponoriť do sveta vzácnych historických predmetov od starožitných hodín až po umelecké diela. Atmosféra bola plná zvedavosti a radosti z objavovania unikátnych pokladov. Burza starožitností v areáli Holičského zámku priniesla nielen možnosť obdivovať historické predmety, ale aj stretnúť sa s ľuďmi, ktorí majú hlboký záujem o minulosť. Predmety z rôznych období vystavené v stánkoch nesú v sebe nielen materiálnu hodnotu, ale aj príbehy generácií, ktoré sa k ním viažu. Pre mnohých návštevníkov bola burza výnimočnou príležitosťou dotknúť sa histórie a nájsť jedinečné kúsky, ktoré môžu doplniť ich vlastné zbierky. Sme spokojní s účasťou, ja si myslím, dobrá, ako vidíte v záberoch za mnou, na to, že sme 0. ročník, si myslím, že účasť je veľmi bohatá už v takýchto raných hodinách. Ja by som chcel veľmi pekne na tomto mieste aj poďakovať mestu Holíč za všetku súčinnosť, ktorú nám poskytli. A vlastne, ak môžem povedať, my sme sa rozhodli takéto podujatie zorganizovať, pretože sme videli, že aj v ostatných mestách to má návštevnosť, ľudia o takéto veci majú záujem. A preto sme sa rozhodli, že takéto podujatie zorganizujeme aj v našom meste, aj s úmyslom propagovať naše mesto Holíč. Organizácia takéhoto podujatia bola náročnou úlohou, ale úspech burzy naznačuje, že sa môže stať trvalou súčasťou kultúrneho diania v Holíči. Prístupný areál zámku, príjemné prostredie a výborná organizácia vytvorili ideálne podmienky pre vystavovateľov aj návštevníkov. Mnohí ocenili priateľskú atmosféru a možnosť osobne spoznať vystavovateľov a prediskutovať s nimi históriu vystavených predmetov. Návštevníkov však nezaujímali iba vystavené predmety, ale aj otázka, ako často sa bude burza konať. Ak sa táto burza stane tradíciou, môžeme očakávať, že sa Holíč zaradí medzi obľúbené miesta zberateľov, ktorí sa už teraz tešia na ďalšie príležitosti objavovať nové kúsky. Tak my sme chceli hlavne vidieť, ako tento 0. ročník zašlape, ale ako som povedal, ako môžete vidieť, asi účasť na to, akože vysoká je. A áno, môžem povedať už teraz, že s periodicitou uvažujeme, počítame, akurát možno ten interval, aký budeme mať, by som si nechal pre seba ešte, pretože to v tejto chvíli neviem povedať. Areál toho Holíčskeho zámku a práve tá burza starožitností si myslíme, že pasuje k sebe a do budúcna je taký záujem, že by sme minimálne nejaké dobrovoľné vstupné poberali, ktorého výťažok by išiel práve na rekonštrukciu Holíčskeho zámku. Podujatie bolo prístupné bezplatne a prilákalo širokú verejnosť, čím sa stalo nielen miestom pre obchod, ale aj pre vytváranie nových kontaktov medzi zberateľmi a milovníkmi histórie.